Čau, Heňo. Takže čaute, dnes vám Ujo Ambor ukáže svoj bike, teda spravíme bike check jeho kanionu. Tak môžeš začať, nechám to tebe a rozprávaj. Neviem, ako sa robia štandardné bike checky, ale tak asi budete chcieť vedieť, čo všetko ten bicykel na sebe má, prečo to tam má a prečo som si ho tak vyskladal. Nie je to originál Canon. Originál Canon je iba RAM, je to verzia Torque, ktoré sa robili 3 verzie. Bola jedna taká zjazdová, potom bola freeridová a toto je tá trailová verzia. Čiže šlape sa s ním celkom dobre, má dosť strmý úhol sedlovej trubky. Vieš aj koľko? Má to nejakých 74 asi stupňov zhruba, že je to šlapavé. A keďže to bolo dosť šlapavé, tak som si povedal, prečo nie. Vymeníme ten vzduchový tlmič, ktorý tam bol pôvodne za pružinu, lebo viacej skáčem, viacej chodím do bike parkov, tak vyskúšam tú pružinu a pružina sa ujala, je to lepšie ako ten vzduchový tlmič, je to oveľa citlivejšie. Tým, že tento roček sa dá nastaviť aj kompresia jedným tlačítkom alebo točítkom, tak dá sa krásne aj šlapať bez toho, aby sa bicykel pohupoval. A pružina je tiež RockShox? Pružina nie je RockShox, samozrejme, pretože ja som taký trošku gramár, tak pružina je ľahšia. To je od Kenkriku, nie od Kenkriku, sorry, od Muckproofu. Takzvaná odľahčená oceľová pružina SLS alebo Superlight Steel. Váži menej, váži asi o tretinu menej ako normálna štandardná oceľová pružina. 36-ková Foxa vidla, mám ju na 180 mm, aby bola rovnako, aby ten zdvih bol rovnako veľký ako na odpržení bicykla, ktoré je 180 mm. Takže to sedí vpredu aj vzadu, je to také vyvážené kombo. Čiže to také super enduro. Je to také viac ako enduro, áno, lebo tie endura sú väčšinou okolo tých 160 mm, čiže je to už taký freeride skôr. Ale tým, že ten bicykel má takú šlapavú geometriu, tak dá sa chodiť aj na bežné traily, čiže používam ho aj na traily, aj na bike parky, aj na všelijaké také šialenosti freerideové. Ešte vidlica vidím, že má Kashimu, že to je factory verzia, áno, že je tá to factory najvyššia. verzia, dá sa nastavovať pomalá, rýchla kompresia, odskok. Čo by som ešte povedal, super spokojný som s kolesami, to sú od Mavicu sety kolies, v podstate dodávané s pneumatikami, Crossmaxy, toto ešte vo verzii XL, ktoré sa už dnes nerobia, sa robia nejaké Elite a neviem aké rôzne označenia majú teraz, ale sú super ľahké, majú okolo 1600 gramov a sú určené práve na enduro jazdenie, čiže na také tvrdšie. Potom majú oni ešte DH-kovú verziu a to sú tie známe D-Maxy. Hej, ale pneumatiky už nemáš tie Mavicy. Gumy som už vymenil, pretože bike parky, pretože v záľbách alebo nejaké také tvrdšie jazdenie si to vyžadovalo. A toto sú Magic Mary od Schwalbe, tie nové vo verzii alebo v zmesi Soft Adix. Zatiaľ spokojný, už som mal dokonca aj nejaké rany, ale mlieko to zacelilo, takže zatiaľ držia. Super. Ešte nám povedz niečo o rajdoch a túto, čo máš brzdy, Rajdy pedále výrobca NS Bikes, celkom spokojný s nimi. Sú to 800 rajdy, žiadny karbon zatiaľ, iba čistý hliník. Brzdy Saint, ešte starší model M810 s 203 kotúčmi. Kotúče stoja za zmienku, sú to výrobca aj Galfer. Sú akoby poloplávajúce kotúče, malo by to pomôcť tomu, že sa nebudú tak zahrievať v dlhých zjazdoch. Zatiaľ na super dlhých zjazdoch ešte nemám otestované, sú zabiehavané, takže zatiaľ ich ešte neviem posúdiť. Brzdia trošku menej ako štandardné Avidy, ktoré som tam mal predtým. A čo, keď sa zahrajú, sa nevlnia? Nevšimol som si to. To znamená, Pozeral že som na to, vlnia, či sa alebo vlnia, alebo nevlnia? nevlnia, ale som to nevidel. Neviem, či to Dobre. postrehneš normálnym okom, že by sa vlnili. Nemyslím tak, že či šúchajú, vieš, že keď sa zahrajú veľmi, nešúchajú. tak potom... Zatiaľ vôbec nešúchajú, čiže pravdepodobne sa asi nevlnia, ale nešiel som žiadny nejaký 10 km zjazd, takže to neviem posúdiť. Musíme taký nájsť na Slovensku. Dobre, nájdeme. Ešte nám povedz o sedlovke niečo. Sedlovku pôvodne som mal RockShoxu, len tam mi nestačila, to bola 125 na moju výšku, aj na to, že to je veľkový rám, by to mohlo krátke, tak som to vymenil za 150, je to giantiacká sedlovka. Má síce trošku vakel od výroby, ale vraj sa to dá upraviť, ešte som to neriešil.
ale je spolahlivá, je síce riadená lánkom, ale vôbec mi to nevadí, tá hydraulika mi vôbec nechýba. Hej, a vedenie vnútorné, takže... A vnútorné vedenie, Jasné. samozrejme. Jasne, ešte nám to otoč zase a povedz nám, čo máš, aký pohon. Že máš... Pohon je od SRAMu, je to 1x10 zatiaľ. Na túto dobu už asi trošku neaktuálne, kedy sa robia 12, ale pôvodne som tam mal 2x9, ktoré som vymenil za 1x9, 1x10 a je to SRAM X9, aj šalter a vlastne aj prehadzovač. Čo tam stojí ešte na zmenku, vzadu mám XP-čkovú kazetu, nie je to originálna SRAMačka kazeta, je to XP-čková kazeta s E13-kovým najväčším pastorkom, 42 zubovým, čiže je to 1042 a vpredu mám oval od Absolute Black, 34 zubový, pretože som trošku dupač. Samozrejme. Oval ako lepšie ako normálny? Ja som cítil, že to núti človeka viacej šlapať. Nie je tam taký mŕtvý bod a hlavne pri takých, keď prechádza človek z klopky do klopky alebo je nejaký rovný transfer, tak ho to núti zašlapnúť, ako keby iba pomaly do toho začal dupať. A rovnako aj v stojkách, v ostrých stojkách je to cítiť, že je to lepšie. A ešte tam tú vec na spere. Co to máš tu? Tam tú vec na spere, to je taká asi možno fajnová, unikátna vecička od Canonu. Malo by to zabraňovať padaniu reťaze medzi rám a koleso. Zatiaľ, ako vidno, že to je ošuchané, tak to asi pomáha. Lebo tá reťaz mi ani raz nerobila problém s tým, že by spadla medzi pneumatiku a rám. A tým pádom je to super. Ešte nám povedz, ak sa na tom nastavuje sak, lebo to je také trošku špecifické na tomto bajku. Áno, ten rám má trošku taký pár vychytávok, to bola jedna z nich. Druhá vychytávka toho rámu, veľmi pohodlná vychytávka na nastavovanie sagu, je tu na tzv. Sag monitor, ktorý po nasadnutí vlastne to váhadlo, ale človek si na to sadne, klesne, tak tam je tá ríska, ktorá ukáže vlastne na tom váhadle, koľko milimetrov, alebo koľko percent vlastne z tých 100 toho sagu si nasadol. A tým pádom nemusíš špekulovať s tlmičom a merať, koľko centimetrov je gumička. A koľko vozíš sak na pružine teda? Na takéto trailové jazdenie to mám nastavené na takých 25 až 30% a na tie bike parky tam je 30-35%. A vpredu potom? Vpredu to nechávam medzi tými 25 až 30%. Akurát mením potom kompresiu vysokú a nízku, kvôli tomu, že v tých bike parkoch je to predsa len trošku rozbitejšie. Tá vidlica veľmi rýchlo, krásne reaguje. Ako náhle zmenieš už len od 3-4 kliky kompresiu, tak je to cítiť na tých riadičkách, že toľko nebuchajú. Tak samozrejme vidlica za liter. Áno. Asi bude vidlica fungovať. za liter by mala fungovať. Funguje. Ešte nám povedz, že koľko máš ten bike, ako dlho? Bike mám od roku 2015, čiže teraz to bude skoro 3. rok. Menil som ho, vtedy som mal Lapiera, len ten mi bol trochu malý, takže menil som za tento Canon. Hľadal som niečo, čo bude mať rovnaké nastavenie, bude to mať plus minus 180-kový zdvih vzadu, bude mať rovnaké vzdialenosti na tlmič, aby som nemusel meniť tlmič vtedy ešte. A chcel som aj sedlovku mať rovnaký priemer, čiže vychádzal som z toho, nevychádzal som ani skôr z toho, že ako vyzerá, alebo či sa mi tá značka páči, alebo nie. A toto bola jedna z mála, ktorý bol dostupný na trhu. A ešte nejaké negatívum, ak teda nejaké má? Negatívum je vysoká hmotnosť, stále to má okolo 15 kg, keď sa obujú ľahšie plášťe samozrejme a vyhodia sa nejaké veci ako teleskopická sedlovka, tak má to pod 14 kg, to je síce fajn, ale stále je to veľa ešte. Ale je to super enduro a v hliníku, takže môžeš čakať, že to má 12 kg. Ten RAM má 3,5 kg, čiže má nejakú pevnosť, bol aj na to stavaný, že by mal niečo vydržať, čiže je to už taký polozjazďak skoro, ale s ktorým sa dá aj šlapať a bežne 50-60 km človeka neboli. To poznáme, hej. Tak díky za bike check. Jasné, aj na krásny budúce. bike a
naďalej sa subscribeujte a dávajte like, teda ak sa vám páči Lamborov bike. Pre tých, čo nepoznajú, tak to je Dublin Boy. A vidíme sa niekedy na budúce s ďalším bike checkom. Čaute.